Kóp jednota si v rámci mesiaca úcty k starším aj v tomto roku úctila členov jednoty z potrebného družstva z troch obcí. Spoločenského posedenia sa zúčastnili aj vedúce obchodných stredí z Močenku a Hornej Kráľovej. Poďakovanie dôchodcom predniesol Julius Kolenčík. Všetkým dnešným jubilantom Kóp jednota úprimne sa poďakoval za všetko dobré a pekné, čo ste v terajšom vašom žití odovzdávali vo vašich rodinách, v práci, vašim priateľom i známym. Áno, vám vyslovujeme úprimné a srdečné vďaka vám. Sme radi, že ste prijali dnešné pozvanie na toto spoločenské posedenie, ktoré sa koná v príležitosti mesiaca úcty k starším. Na dnešnej slávnosti sú prítomní členovia jubilanti z obce Horná Kráľová, Hajské a z Močenku. Pripravili sme pre nich pekný kultúrny program, bohaté občerstvenie a pekné posedenie. Všetci naši prítomní sa tomu tešia a sú veľmi spokojní. Dôchodcov svojim programom potešili žiaci základnej školy, ktorí si pripravili práve k tomuto stretnutiu. Chceme, aby boli takí všetci ľudia sveta, nech im spraví radosť táto krásna veta. Milí naši starí, ľúbime vás, ostaňte tu s nami veľmi dlhý čas. Tatečka, poklad náš, láskavé ruky máš, babička, poklad náš, láskavé Zatiaľ dobre s nami, kým si ty, babička, medzi nami. Zatiaľ dobre s nami, kým si ty, babička, medzi nami. Do ďalšej zábavy prispela spevácka skupina Zvukovanka pod vedením Mariana Horváta. Televíziu Močenok, Kristýna Hipová.